pekne pozdravujeme z hlavného mesta Kos. Už sa broníme uličkami centru mesta, aby sme si pozreli nejaké pekné pamiatky a námestička. Povinná jazda v Grécku je navštíviť a pozrieť si staroveká agora. Bývalé centrum hlavného mesta s trhoviskom, ktoré bolo odhalené veľkým zemetrasením v roku 1933, kde je možné vidieť zrúceniny Afroditinej svätyne, Herkulovho chrámu a kresťanskej baziliky. Takže ideme pozerať zrúceniny. Našli sme v hlavnom meste Hippokratov platán, pod ktorým učil svojich žiakov. Takže toto je vlastne kmeň a z výšky toho stromu, čo po ňom ostalo. Skúsim vám ho priblížiť ešte z inej strany. Takto to tu vyzeralo 300 rokov pred Kristom. A takto to vyzerá 2000 rokov po Kristovi. Tak príroda sa mení. A z tejto bývalej nemocnice bol takýto krásny výhľad na mesto Bodrum.